Čaute, dneska budeme vyrábať kartónový reaktor 4. Som to vyrezal s nožom. Bolo to ťažké, ak svinia, a tak to vyzerá ako bľať. No a proste, keď to vybuchne, tak to proste bude vyzerať tak. No. Dobre, ne? No takže, tu sa musíme nakresliť grafajt. Potom také debony farebné, zelené, červené a tak. No a potom, keď to budem mať aj ten grafajt nakreslený, no tak to spojím a toto vyfarbím na zeleno, tu je takéto debony, nafarbím všetko a rezult vám ukážem na konci. Dobre, no som robil ten RBMK design, takže idem na to. No. Coba mam. Fakt by mal. A konečne som to po neviem koľkých minútach to končím vyzerať tak. Okay. No, proste to asi tak nadvihlo. Sorry. Nadvihlo sa to a pam. No a proste je to tá explosion, ne? Proste reaktor 4 už vybuchol, no. Napíšte do komentára, že koľko dávate body. Ja to podám ako. Nie je to dobré. No dobré, mám to. Pecka.